zápas metlovalu se začíná. Harry se dostal. Nebo snad. Harry nastavila metleny, bo zvatnici zvede. Harry, chytí. Maj, a Harry se dostal do vedení. Jeme k bráně, ale tam první gól. Slavná metla Nimbus 2000 vyvinula najrychlejšiu rýchlosť na celom zápasišti. Profesorka Metkleinová vyhádzi ďalšiu loptu a Harry sa dostala zas do vedení a spolknul zlatej míče. Ide ďalej a jo, vyskakuje sa, podkiaľ sa grca, padá do staločku a je znova. Harry sa nemôže vyhnúť ze zeme. Griezny se vrázka vlnu. Jeden sprej šelec stojí na tom a ja si idem na to ten sprej. A Nimbus se snaží, Harry Potter snaží dostať na metlu. Daží se mu tohle a je zpátky na metle. Harry sa snaží vyskočiť hore. Keby sa mohli na chvíľku. Kde to pôjde ďalej? By ho bolo vidieť. Točíš? Harry sa dostal na metlu svoj nemôžný prstol. A ako sa mu nedarí dostať? Ide a jeden k zemi. A pani učiteľka Metkleinová ho skáží doli a začala mu hodiť čustáka. A letí, Harry ide do otočka, ide. Skáče a furt to nemôže vyskočiť. Oj, vidíte hlava. Nebudem mať deti. Neohýbaj to moc. Neohýbaj to. Nie, tento pošlím tam. Tuto by to chcelo za mňa. Hej, tamto pošlím.